Sláva Otcovi, Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posvedca meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, i teraz, i vždycky. Pane Ježišu Kriste, Bože náš, ktorý si pre nás niesol ťažký kríž, pomôž aj nám trpezlivo niesť naše kríže. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duš. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duch. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi, chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, púšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo,
pomoci sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, i teraz i vždycky na veky veku. Amen. Pani Ježišu Kriste, Bože náš, ktorý si bol pre nás ukrižovaný, daj nám žiť v kajúcnosti. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz, i vždycky, na veky veku. Amen. O Ježišu, zachraň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Hristos voskrese i z mŕtvych, smrti poprav Isusim hrobi život darova. Hristos voskrese i z mŕtvych, smrti smrť poprav Isusim hrobi život daroval. Kristos voskrese i z mŕtvych,
Smer ti smer poprav, Isuši mohrobi život daroval. Pod ochranu Tvoju sa utiekame, Bohorodička Panna. Prosbami našimi nepohrdaj v potrebách našich, ale vyslobod nás z nebezpečenstva, Ty jediná čistá a požehnaná. Nech spasí a osvieti prostredníctvom naše najsvetejšie srdce Ježišovo. Najsvetejšie srdce Ježišovo. Najsvetejšie srdce Ježišovo. Kráľovná posvetného ruženca. Pane, vyslíš modlitby naše. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Pane Ježišu Kriste, Syn Otca, zošli teraz na zem svojho Ducha. Daj, nech Duch Svätý prebýva v srdciach všetkých národov, aby boli uchránené od skazy, nešťastia a vojny. Kiež by Matka všetkých národov, preblahoslavená Panna Mária, bola našou orodovnicou. Amen. Ježiš, Mária, Jozef, miluje a zachráňte duše. Ježiš, Mária, Jozef, milujeme vás, zachráňte duše. Ježiš, Mária, Jozef, milujeme vás, zachráňte duše. Teraz pomôž, Mária, Matička, milosť, horko smutku a ťažobu odohnať, len Ty máš moc, kde človek už nepomôže, Tvoja sila nezlomná je, vrúcne prosby svoj, dietok Ty ver nikdy nezavrhneš. Kde je núdza, bieda veľká, Ty ukáže si naša Matka. Teraz pomôž, Mária, milosrdná Matička. Amen. Mene Otca i Syna, Svätého Ducha. Amen.
a vliakujem pred vás. Slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol a tým, čo sú hrobov, život daroval. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol a tým, čo sú hrobov, život daroval. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol a tým, čo sú hrobov, život daroval. Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Pane, otvor moje pery a moje ústa budú ohlasovať Tvoju slavu. Nadišiel čas konať Pánovi, Vladyka, požehnaj. Požehnaný Boh náš, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Pomodli sa za mňa, Vladyka. Nech Pán sprevádza Tvoje kroky. Spomeň si na mňa, Vladyka. Pán Boh, nech na Teba ustavične pamätá vo svojom kráľovstve, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Amen. Kristus voskrese. V tento všedný a pritom nevšedný deň vítam všetkých vás, milí hostia, milí otcovia duchovní, na čele s otcom Protosinkelom, otcom Ľubomírom Petríkom. A pozývam teda v prvom rade k modlitbe za zdravie, Bože požehnanie, vytrvalosť, trpezlivosť pre otca Patrika. Zjednoďme sa v tejto modlitbe a naozaj, nech Boh svojou milosťou naplňa aj toto naše spoločenstvo dnes, kedy sa tu stretávame v takom hojnom počte. Následne po liturgii bude spomínaný benefičný koncert kňazského zboru. Tak skúsme naozaj i my iste vložiť aj svoje úmysly, aj svoje starosti, ale aj radosti, vďačnosti. Liturgiu spievame klasicky, teda s menlivými časťami z nedele o Tomášovi. Antifóny predobrazujúce blaženstva a ostatné časti, všetko teda paschálne. Požehnané kráľovstvo Otca i Syna i Svätého Ducha teraz i vždycky i na veky vekov. Amen.
Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol a tým, čo sú v hroboch, život daroval. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol a tým, čo sú v hroboch, život daroval. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol a tým, čo sú v hroboch, život daroval. Modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za pokoj zora, za spásu našich duší, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za mier na celom svete, za blaho svätých Božích cirkví a za zjednotenie všetkých, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za tento svätý chrám a za tých, čo doň vstupujú s vierou, nábožnosťou a s Božou bázňou, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za veľkňaza všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka rímskeho pápeža, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa a metropolitu Jonáša, za ctihodných kňazov a diakonov v Kristovi, za všetko duchovenstvo a ľud, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za túto obec, za všetky mesta, obce, krajiny a za tých, ktorí v nich podľa viery žijú, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za priaznivé počasie, hojnosť plodov zeme a za pokojné časy, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za cestujúcich, chorých, trpiacich, zajatých a za ich záchranu, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za Božieho služobníka Michala z jeho blaženú pamiatku, za odpustenie všetkých jeho vedomí, nevedomí, prehrešení, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Aby obstal pred prísnym Kristovým súdom a vošiel do krajiny živých, do vlasti svetla, kde v pokoji odpočívajú všetci spravodliví svätí, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastan sa, spas nás, miluj sa, zachrán nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Pre svetú, pre čistú, pre blahoslavenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku Máriu, vždy Pannu i všetkých svätých spomínajúc, sami seba, druh druha i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Lebo Tebe patrí všetká sláva, česť a poklona, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Dobrorej duša moja Pánovi a celé moje vnútro jeho menu svetému, požehnaný si Páne, ako je vzdialený východ do západu, tak vďaľuje od nás najsúdne pánosť. Požehnaný si, Pane, dobrorečne Pánovi všetky jeho dela. Všade, kde nám panuje, dobroreč duša moja Pánovi. Znova, znova,
a modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, miluj sa. Zastan sa, spas nás, miluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, miluj sa. Pre svetú, pre čistú, pre blahoslavenú a slávnu vládkyňu, našu Bohorodičku Máriu, vždy Pannu i všetkých svätých spomínajúc, sami seba, druh druhá i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Lebo ty vládneš a tvoje je kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pane, duša moja Pána, celý život chcem chváliť Pána, svojmu Bohu spievať, kým len budem žiť. Nespoliehajte sa na kniežatá, ani na ľudí vôbec, oni pomôcť nemôžu. Pán bude kráľovať na veky, tvoj Boh Sion, z pokolenia na pokolenie. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, miluj sa. Zastan sa, spas nás, miluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, miluj sa. Pre svetú, pre čistú, pre blahoslavenú a slávnu vládkyňu, našu Bohorodičku Máriu, vždy Pannu i všetkých svätých spomínajúc, sami seba, druh druhá i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Lebo ty si Boh dobrý a láskavý k ľuďom a my vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Love.
živo. Oče, pokloňme sa, padnime pred Kristom, Pána, Synu Boží, ktorý si vstal z mŕtvych, tebe spievame. Aleluja. O, ty bol hrob zapečatený, zažiaril si z neho, Kriste Bože, lebo ty si živo. Teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Zvedávo pravicu Kriste Bože, vstúpal to máš tvoj život odárny Boh. Keď ty však vošiel cez zatvorené dvere, s ostatnými apoštolmi volal, Pán môj, Boh môj. Lebo ty si svätý Bože náš a my ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrtelný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrtelný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrtelný, zmiluj sa nad nami. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Svätý nesmrtelný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrtelný, zmiluj sa nad nami. Vnímajme pokoj všetkým, pre múdrosť vnímajme. Veľký je náš Pán a veľmi mocný, jeho múdrosť je nesmierna. Jeho múdrosť je nesmierna. Chváľte Pána, lebo je dobre ospevovať nášho Boha, lebo je milé hlásať jeho slávu. Veľký je náš Pán a veľmi mocný, jeho múdrosť je nesmierna, jeho múdrosť je nesmierna. Veľký je náš Pán a veľmi mocný, jeho múdrosť je nesmierna, jeho múdrosť je nesmierna. Pre múdrosť čítanie zo skutkov svätých apoštolov. Vnímajme. V tých dňoch, keď apoštoli hovorili k ľudu, prepadli ich kňazi, veliteľ chrámovej stráže a saduceji, zaznievali im, že učia ľuda, ohlasujú zmrtvých stanie v Ježišovi. Položili na nich ruky a od rána ich dali do väzenia, lebo už bol večer. Ale mnohí z tých, čo vypočuli slovo, a vzrástol počet mužov na 5000. Na druhý deň sa v Jeruzaleme zhromaždili poprední muži, starší a zákonníci, veľkňaz Jannáš a Kajfáš, Ján a Alexander a všetci, čo boli z veľkňazského rodu, postavili ich do stredu a pýtali sa ich, akou mocou, alebo v mene koho ste to urobili. Vtedy im Peter, naplnený Svätým Duchom, povedal, vodcovia ľudu a starší, ak nás dnes vyšetrujete pre dobrý skutok, vykonaný na chorom človekovi, ako sa tento uzdravil, nech je známe vám všetkým a všetkému izraelskému ľudu, že v mene Ježiša Krista Nazareckého, ktorého ste vy ukrižovali, ale Boh ho vzkriesil z mŕtvych, stojí tento človek pred vami zdravý.
Pokoj s tebou. Pre múdrosť vnímajme. Aleluja. Poďte, plesajme v Pánovi, oslavujme Boha našu spásu. Aleluja, aleluja, aleluja. Lebo Pán je veľký Boh a nad všetkými Bohmi veľký kráľ. Požehnaj vladyka ohlasovateľa blahozvestí svätého apoštola evangelistu Jána. Na prosby svätého slávneho všechválneho apoštola evangelistu Jána, nech ti Boh dá reč veľkej sily pri ohlasovaní, aby sa naplnilo evangelium jeho syna, nášho Pána Ježiša Krista. Amen. Pre múdrosť pozorne počúvajme sväté evangelium. Pokoj všetkým. I tvojmu duchu. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Vnímajme. Pán povedal, Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal svojho syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby sa skrze neho svet spasil. Kto v neho verí, nie je súdený, ale kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného Božieho syna. A súd je v tomto. Svetlo prišlo na svet a ľudia milovali tmu viac ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Veď každý, kto zlé robí, nenávidí svetlo a nejde na svetlo, aby jeho skutky neboli odhalené. Ale kto koná pravdu, ide na svetlo, aby bolo vidieť, že svoje skutky koná v Bohu. Sláva tebe, Pane, sláva. Kristus voskrese. Drahí spolubratia, kňazi, obzvlášť otec Patrik, ktorý si s nami duchovne zjednotený, možno aj cez média. Milá pani Monika, bratia a sestry, aj všetci, ktorí nás sledujete prostredníctvom televízie Logos či Zemplín. V prvom rade, ešte pred homíliou, dovolte mi, aby som vás pozdravil a pozdravujem, odovzdávam vám pozdrav nášho najosvietenejšieho vladyku Jonáša. My sme sa tu aj chystali prísť, ale on nás aj posiela, lebo on dnes, teraz práve večer, má iný program, už vopred dohodnutý, ale chystá sa teraz v najbližších dňoch znova navštíviť vášho duchovného otca a jeho rodinu. Bratia a sestry, jeden človek, ktorý pracuje vo filmovej branži a teda rozumie tým všetkým veciam, ako má film vyzerať, hovorí takúto veľmi pravdivú vetu, že každý dobrý príbeh má byť drámov. Myslím, že všetci sa s tým stotožníme, keď pozeráme nejaký film, tak sme radi, keď to má nejakú dramatickú zápletku, keď príde niečo, čo sme nečakali, čo nás prekvapí, ba priam zaskočí. Dráma.
Ľudský život je jedna dráma. Nevieme, čo ktorý deň koho z nás postretne. Tak ako je napísané vo Svätom písme, že každý deň má dosť svojho trápenia. My však nezabúdajme na to, že aj každý deň má svoje radosti, ale aj svoje trápenia. Možno všetci teraz sme tak zaskočení, alebo teda nás to nemohlo nechať bez povšimnutia to, čo sa stalo na Spišskej kapitule. Ale každý z nás by vedel rozprávať rad radom, ako tu sedíme, ako tu sme, o svojom životnom príbehu a to by bola jedna dráma. Zoberme si to evanjelium, ktoré sme počuli v nedeľu, na Tomášovú nedeľu, keď Ježiš Kristus, skriesený Pán, cez zatvorené dvere vstúpil do spoločenstva učeníkov. Toto Boh robí v každej situácii, aj tí jeho učeníci boli vo veľkom strachu, vo veľkom nepokoji a Ježiš Kristus vstúpil do ich stredu, rovno do ich života, vstúpil do ich srdc. Potom o 8 dní aj do srdca a do života svätého apoštola Tomáša. Zoberme si taký známy príbeh, skutočnú udalosť zo života veľkého cirkevného otca svätého Augustína. On žil všelijako, dokonca jeho mama svätá Monika ho prosila, aby aspoň vydaté ženy nechal na pokoji. Žil veľmi roztopašným životom. A zmietal sa potom postupne stále viac a viac sa zmietal medzi Bohom a týmto svetom. Až nakoniec raz počul veľmi zretelne vo svojom vnútri: vezmi a čítaj, tam bola kniha svätého písma, Božieho slova, vezmi a čítaj, on vzal, čítal a nastalo jeho obrátenie. A potom o nejaký čas na to, keď on už naozaj aj žil, aj chcel žiť s Bohom v jednote s Ježišom Kristom, vtedy na ulici ho stretne jedna z jeho bývalých mileniek a hovorí: ahoj, haló, Augustín, to som ja, čo ma nepoznáš? A on jej hovorí: poznám ťa, lenže ja už nie som ten, čo som bol. A tak išiel svojou cestou. Lebo Boh vstúpil doslova akoby cez zatvorené dvere do srdca svätého Augustína, do jeho života. A teraz každý z nás, ako som už povedal, by mohol hovoriť o svojom živote. Či sme nezakúsili veľakrát, ako Boh vstúpil do nášho života? Ako znova a znova je ochotný prejsť cez zatvorené dvere, to je cez všetky naše strachy, cez všetok náš nepokoj, cez všetky tie situácie, ktoré nevieme, ako im porozumieť, cez všetky tajomstvá života. Koľkokrát sme toto už zakúsili. Ale viete, čo je najväčšou drámou? Najväčšou drámou je to, čo počúvame v dnešnom evanjeliu. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto v neho verí, nezahynul, ale mal večný život. Ja si spomínam, že ešte som bol na konci základnej školy, myslím, tu v Sačurove, a dostal som takú možnosť, veď to aj poviem, s Katkou Fedorovou, ktorá je sestrou služobnicou Dominikou, že ona ma, keďže som ministrovala, takto pozvala na jedno stretnutie tajné, to boli 70. roky, bolo to na strednom Slovensku nad Novou Baňou v lese v jednej chate, nás bolo možno 30-40 mladých ľudí z celého Slovenska a bolo tam jedno duchovné stretnutie, bola to konkrétne Oáza, boli sme tam 15 dní, 2 týždne. A vtedy si na to veľmi konkrétne pamätám práve tento citát, Ján 3:16, som mal milosť ako taký chlapec sa ako prvý citát z písma svätého naučiť naspamäť. Veď Boh tak miloval svet,
že poslal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto v neho verí, nezahynul, ale mal večný život. A verte mi, toto slovo z Jánovho evanjelia ma sprevádza celý život. Potom už ako kňaz, už som bol niekoľko rokov kňazom a bol som na jednom stretnutí, bolo to na neokatechumenátnej ceste, kde sme dostali veľmi silné katechézy o kríži. A každý z nás v tej svojej osobnej životnej dráme, v tom svojom životnom príbehu, vedel nájsť mnohé situácie kríža, situácie smrti, situácie, ktoré nás ničia, ktoré nás aj oberajú o pokoje. A všetko to smerovalo k jednej veci. Boh je taký mocný a tak ťa miluje, že chce tento tvoj kríž osláviť. To, čo my vidíme na východných ikonách kríža, že Kristus tam nie je tak, ako píše prorok Izaiáš, že nemal ani podoby, ani krásy. Ale naopak vidíme Krista na kríži už vzkrieseného. Ježiša Krista, ktorý už zvíťazil nad tvojou a mojou smrťou. Ježiša Krista na oslávenom kríži, lebo on ho robí svojou mocou osláveným. A keď sa vrátim teraz, bratia a sestry, k tomu, že najväčšou drámou je toto slovo z dnešného evanjelia, chcem to trošku rozviesť. Pozrite sa, Ježiš Kristus nás miloval a zomrel za naše hriechy, pre našu spásu, ešte vtedy, keď sme boli hriešnici. Nie preto, že sme si to zaslúžili, nie preto, že sme boli dobrí, ale preto, lebo Boh vedel, že bez jeho príchodu na túto zem, bez jeho paschy jeho syna Ježiša Krista, my nemáme šancu sa zachrániť, nemáme šancu sa vymotať, nemáme šancu mať svetlo pre svoj život, aby sme rozumeli faktom svojho života. Nemáme šancu porozumieť krížom v našom živote. A preto on prichádza vo svojom synovi, prichádza na tento svet. Boh tak miloval svet. Predstavte si tento hriešný svet. Dokonca Sväté písmo, dejiny spásy obsiahnuté vo Svätom písme nám nezatajujú to, aký je človek. Aj veľkí spravodliví muži v starom zákone veľakrát stroskotali. A Boh do takéhoto sveta prišiel. Tak presne, ako to povedal svätý otec František, keď bol v Prešove. Vo svojej homílii na sviatok povýšenia svätého kríža okrem iného povedal, práve tam, kde si myslíme, že Boh nemôže byť, práve tam vstúpil. Mňa osobne táto veta obzvlášť oslovila. Práve tam, kde si myslím, že Boh nemôže byť, práve tam vstúpil. Lebo svetlo prišlo do tmy. To počúvame v dnešnom evanjeliu. Svetlo prišlo do tmy. Boh tak miloval svet. Boh teba a mňa tak miluje, že tebe a mne, každému z nás, ponúka život. Zlý, Satan, diabol, ten, ktorý nevie nič iné ponúknuť, iba smrť, ten nám hovorí, keď máme kríž, to ten tvoj Boh, o ktorom hovoríš, že ťa tak miluje, to ten tvoj Boh vôbec existuje? A ak existuje, tak potom nehovor, že ťa miluje. Pozývam každého z nás, aj sám seba,
verte. Pozývam každého z nás k tomu, aby sme uverili, že Boh nás miluje aj vtedy, keď sa nám zdá, že sme necháni na pospas smrti. Boh nás miluje práve aj vtedy, vstúpil práve tam, kde si myslíme, že nie je. Miluje nás práve vtedy, keď sme vo veľkej dileme, keď máme problém porozumieť svojmu životu, keď to, čo je pred nami, čo je okolo nás, čo zažívame, čo zakúšame, je pre nás veľkým tajomstvom. Ale Boh je taký režisér života, že dokáže z tej drámy nášho života vyťažiť život. Lebo On je život. On je cesta, pravda a život. On je svetlo. On rozráža akúkoľvek tmu. On je víťaz a preto má pre nás nesmierne veľký význam, aby sme každým slávením Svätej liturgie my sa nanovo s ním zjednocovali. Pane, daj mi odvahu. Napriek všetkému a proti všetkému uveriť Tvojej láske. Nech by sa dialo v mojom živote čokoľvek. Nedaj, aby ma oklamal zlý, že si ma prestal milovať. Nakoniec vždy zvíťazí Tvoja láska, lebo Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto v neho uverí, mal večný život, aby v jeho živote zažiarilo večné svetlo, svetlo na veky, svetlo života. Bratia a sestry, my nemusíme chodiť po tejto zemi ako ľudia, ktorí nevedia, aký zmysel má ich život. My môžeme byť naozaj najšťastnejšími ľuďmi na tejto zemi. Preto sme aj v týchto sviatkoch Paschy povolaní znova uveriť. A dovolte mi na záver prečítať jednu hlbokú myšlienku, ktorú povedal svätý Ján 23. pápež. Vo svojom denníku ju píše. Keď sa Kristovo svetlo a jeho pokoj usadia v srdci, všetko sa začína i končí dobre. Plač sa stáva radosťou, poníženie víťazstvom, bolesť slávou. A svätý Ján Pavol II. Na jednom zo svojich posledných stretnutí s mládežou povedal: buďte ochráncami paschálneho svetla. Pozývam každého z nás k tomu, aby to svetlo, ktoré prišlo s Páschou Ježiša Krista do nášho života, svetlo víťazstva nad tmou, nad smrťou, aby sme si toto svetlo chránili, aby sme si pomáhali navzájom, jeden druhému v našich manželstvách, rodinách, farských spoločenstvách, chrániť toto svetlo. Aby nás on ho neobral diabol, ktorý má iba túto jednu túžbu, obrať nás o toto svetlo, svetlo Božej lásky, svetlo víťazstva Ježiša Krista nad smrťou. Áno, v dnešnom evanjeliu je napísané ešte toto slovo, že svetlo prišlo na svet a ľudia milovali tmu viac ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. To je priam až nepochopiteľné. Ako možno milovať tmu viac ako svetlo? Drámy sú rôzne. Ináč dráma sama o sebe, to je príbeh, ktorý má dramatický priebeh, ale môže sa končiť šťastne. Potom existuje dráma, ktorá je tragédiou. Tá sa končí nešťastne. Ale my sme povolaní Bohom, ktorý najlepšie pozná tvoj a môj život k tomu, aby dráma nášho života napriek tomu a práve preto, že má rôzne zápletky, aby nakoniec táto naša životná cesta bola zaliata slnkom, svetlom, Ježišom Kristom, našou Páschou,
našou spásou. Christos voskrese. Prosme všetci z celej duše a z celej svojej mysle volajme. Pane, zmiluj sa. Pane a vládca Bože našich otcov, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Zmiluj sa, Bože, nad nami pre svoje milosrdenstvo. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za veľkňaza Všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka Rímskeho pápeža i za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa a metropolitu Jonáša, za slúžiacich a posluhujúcich v tomto svetom chráme, za našich duchovných otcov a za všetkých našich bratov v Kristovi. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Pane Bože náš, zmiluj sa nad svojimi služobníkmi, otcom Patrikom a jeho rodinou. Spĺň ich prosby a odpusť im všetky hriechy, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Lásky plný vládca, príjmi na svoj nebeský oltár modlitby a dobré skutky svojich služobníkov, otca Patrika, jeho rodiny, všetkých farníkov i všetkého Božieho ľudu. Splň ich aj naše prosby, chráň nás všetkých od nešťastia a núdze. Udel otcovi Patrikovi dar zdravia a dlhý život, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zliadni láskavo na svojho chorého služobníka, otca Patrika, a podľa svojej vôle mu obnov zdravie, aby opäť mohol plniť svoje poslanie. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za prítomný ľud, ktorý od teba očakáva veľké a hojné milosrdenstvo, za našich dobrodincov i za všetkých pravoverných kresťanov. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Lebo Ty si Boh milostivý, láskavý k ľuďom a my Ti vzdávame slávu. Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Znova, znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, zmiluj sa, zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Pre múdrosť. Aby sme pod ústavičnou ochranou Tvojej moci vzdávali slavu Tebe, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. My cherubino tajomne, tajomne predstavujeme a životom darnej Trojici, Trojcvetu piesen spievame,
kráľa všetkých kráľovských zborných vidíkami nesú sláve. Aleluja, aleluja, aleluja. Veď máme prijať kráľa všetkých kráľovských zborných vidíkami nesú sláve. Aleluja, aleluja, aleluja. Vezmi, vladyka. Nech sa Pán Boh rozpomenie vo svojom kráľovstve na všetkých vás, pravoverní kresťania, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Nech sa Pán Boh rozpomenie na všetkých. Spoluslúžiteľ. Nech sa na tvoje kňazstvo rozplní Pán Boh o svojom kráľovstve. Modli sa za mňa, spoluslúžiteľ môj. Duch Svätý zostupí na teba a moc najvyššieho ťa zatvoní. Tenže duch nech spolu s nami koná po všetky dni nášho života. Spomeň ma, vladyka. Pán Boh nech na teba ustavične pamätá vo svojom kráľovstve teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Vykonajme našu modlitbu k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za predložené vzácne dary modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za tento svätý chrám a za tých, čo doň vstupujú s vierou, nábožnosťou a s Božou bázňou, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze, modlíme sa k Pánovi. Štedrosťou tvojho jednorodeného syna, s ktorým si velebený spolu s tvojim presvetým dobrým a životodarným duchom teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pokoj všetkým i tvojmu duchu. Milujme sa navzájom, aby sme jednomyselne vyznávali. Otca i syna i svätého ducha. Trojicu jedno posadnú a neliteľnú. Dvere pre múdrosť vnímajme. Verím jedného Boha všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného. I v jedného Pána Ježíša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo svetla pravého Boha, Boha pravého, zrodeného, nestvoreného, jednej podstaty s Otcom, skrze neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudia, pre našu spásu zostúpil v nebie, a mocou Ducha Svätého zácti telo z Márie Pany a Sanca Sávekov. Za nás volajú križovaní za vlády Pontia Pilata. Bol umučený a pochovaný, ale tretieho dňa sa zmrtví podľa Svätého písma. A vstúpil do neba a sedí po pravici Otca. A zasa príde v sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého Pána a Zimovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa daruje vzáva, tajca, poklona a sláva, ako Otcovi a Synovi, on hovorí mu sám.
nami bratov, jednu svetu všeobecnú apoštolskú cirkev, vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam vzkriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Stojme dôstojne a v bázni pozorne vnímajme, aby sme v pokoji prinášali sväté vďaky vzdávanie. Milosť pokoja, milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Svätého Ducha, nech je s vami všetkými. I s tvojim duchom. Hore srdcia. Aby ich upána. Vzdávajme vďaky Pánovi. Je. Víťaznú pieseň spievajú, prespevujú, jasajú a volajú. Svätý, svätý, svätý Pán, zástupov, plné sú nebesia i zem, tvojej slávy, vezmite a jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme na odpustenie hriechov. Píte z nej všetci, toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Amen. Tvoje z tvojho, tebe prinášame za všetkých a pre všetko. Uspevujeme ťa, osobitne ti prinášame túto duchovnú službu za presvetú, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu, Bohorodičku a vždy Pannu Máriu. Pane Svetová, Bože na nej, prečistá Panna, naraduj sa, prestajne učvrnená, tvoj syn tretie objav na trhu. Yeah.
raduj sa a plesaj teda Sion. A ty prečistá Bohorodička, keď sa dozvie syňa tvojho syna. A dožiť nám jednými ústami a jedným srdcom oslavovať a uspevovať Tvoje vznešené a veľkolepé meno Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Milosť veľkého Boha a Spasiteľa nášho Ježiša Krista nech je s vami všetkými. Pri spomienke na všetkých svätých znova a znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, miluj sa. Za predložené a posvetené vzácne dary modlíme sa k Pánovi. Pane, miluj sa. Nech ich náš milujúci Boh príjme na svoj svätý nebeský a vznešený žertveník ako ľúbeznú duchovnú vôňu. A nech nám zošle svoju milosť a dar Svätého Ducha, modlíme sa k Pánovi. Pane, miluj sa. Za oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze, modlíme sa k Pánovi. Zastan sa, spas nás, miluj sa, zachrán nás, Bože, svojou milosťou. Pane, miluj sa. Celý deň prežitý v dokonalosti, svetosti, pokoje a bez hriechu, prosme si od Pána. Aniela pokoja, verného sprievodcu a ochrancu našej duše i tela, prosme si od Pána. Odpustenie a oslobodenie z našich hriechov a previnení, prosme si od Pána. Dobro a úžitok pre naše duše a pokoj pre svet, prosme si od Pána. Aby sme zostávajúce dni nášho života prežili v pokoji a kajúcnosti, prosme si od Pána. Pokojné kresťanské dovršenie nášho života bez bolesti a zahanbenia, dobrú odpoveď na prísnom Kristovom súde, prosme si od Pána. Vyprosiaci jednotu vo viere a spoločenstvo Svätého Ducha, sami seba, druhá i celý náš život Kristu Bohu oddajme. A dovol nám vládca s dôverou a bez strachu z odsúdenia vzývať Teba, nebeského Boha Otca, a povedať. Oče náš, ktorý si na nebesiach, osvetlené na Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi, chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. Kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pokoj všetký i tvojmu duchu. Skloňte si hlavy pred Pánom. Pred Teba,
milosťou, štedrosťou a láskou Tvojho jednorodeného Syna, s ktorým si velebený spolu s Tvojim presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Svete, svetý, je svetý, iba jeden je Pán, Ježiš Kristus, a slavu Boha. Amen. Verím, Pane, a vyznávam, že Ty si Kristus, Syn živého Boha, ktorý prišiel na svet zachrániť hriešníkov, a ja som prvý z nich. Príjmi ma dnes, Boží Synu, za spoločníka na svojej tajomnej večeri, veď ja nezradím tajomstvo Tvojim nepriateľom, ani Ti nedám bosk, ako ju dáš, ale ako zločinec sa Ti vyznávam. Páne, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Vládca, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Svätý, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Prijatie Tvojich svätých tajomstiev, Pane, nech mi neslúži na súd, alebo odsúdenie, ale na uzdravenie duše i tela. Bože, buď milostivý mne hriešnému, Bože, očist moje hriechy a zmiluj sa nado mnou. Mnoho raz som zhrešil, Pane, odpusť mi. Chváľ Jeruzalém, Pána, oslavuj Sion svojho Boha. Aleluja, aleluja, aleluja. Chváľ Jeruzalém, Pána, oslavuj Sion svojho Boha. Božou bázňou a vierou pristúpte. Kristus na mne sám patrí, smrťou se prebohol a tým, čo se vrátol, si vás daroval. Kristus na Kristus voskres, spievaj a jasaj, Syn Boží slávne z hrobu vstal. Premohol smrť, vznešený vládca, a večný život zvestoval. Buď Bohu vďaka, ústa čest, Kristus voskres, sám nie.
Buď Bohu vďaka, ľud sa čest, veď Kristus vzkriesa mne dnes. Buď Bohu vďaka, ľud sa čest, veď Kristus vzkriesa mne dnes. Buď Bohu vďaka, ľud sa čest, veď Kristus vzkriesa mne dnes. Kristus vzkriesa, zostal s nami v eucharistickej sviatosti. Bohatými svojimi darmi víta na všetky skrytosti. Chvála mu buď za sviatosti, on obdarúva hojnosti. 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 Dary Božie dni veľkonočné, nech potešujú všetkých nás. Nech skriesenie sláviť už počne, aj naše srdce v tento čas. Mária Panna, pomáhaj, u syna sa nás zastávaj. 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 Kristus voskres, smrť aj sa sníme, keď zabudí nás Boží hlas. Mŕtvych stáleho uvidíme a jeho svätej tváre jas. A s Kristom, keď sa tešíme, chváliť ho v nebi túžime. A s Kristom, keď sa tešíme, chváliť ho v nebi túžime. A s Kristom, keď sa tešíme, chváliť ho v nebi túžime. A s Kristom, keď sa tešíme, chváliť ho v nebi túžime. Kristus voskres, Kristus voskres, Ježiš slnko znovu žiari, ustupujú smrti chmári, svetom chvála radosť neje, Božia láska ľudí reje, zákon smrtom zmarli je, Kristus žije, Kristus žije. Svetom chvála radosť neje, Božia láska ľudí reje, smrti zákon zmarli je, Kristus žije, Kristus žije. Spas Bože svoj ľud a požehnaj svoje dedičstvo. Kristus slávne vstal mŕtvych.
teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Kristus voskrese, Kristus voskrese, voskrese, voskrese z mŕtvych. Kristus voskrese, Kristus voskrese, voskrese, voskrese z mŕtvych. Smrti Jus verbobral, smrti Jus verbobral. Jesus ti porobi, Jesus ti porobi, živo, živo, živo daroval. Keď sme prijali Božie sväté, prečisté, nesmrteľné, nebeské životodárne a úžasné Kristové tajomstvá, dôstojne a vďačne vzývajme Pána. Pane, zmiluj sa. Zastan sa, spas nás, zmiluj sa, zachrán nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Vyprosiať si celý deň prežitý v dokonalosti svetosti, pokoja bez hriechu, sami seba, druh druha i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Tebe. Ty si naše posvetenie a my ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. V pokoji sa rozíďme. Modlíme sa k Pánovi. Pane, miluj sa. Pane, ty žehnáš tým, čo ti dobrorečia, posvecuješ tých, čo dúfajú v teba. Spas svoj ľuda, žehnaj svoje dedičstvo, ochraňuj plnosť tvojej cirkvi, posvecuj tých, čo milujú krásu tvojho domu, osláv ich svojou božskou mocou a neopúšťaj nás, v teba dúfajúcich. Daruj pokoj svetu svojim cirkvám, kňazom, našim svetským predstaveným i všetkému svojmu ľudu, veď každý dobrý údel a každý dokonalý dar je zhora, zostupuje od teba, Otca svetiel. Tebe vzdávame slávu, vďaku a poklonu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Kristus slávne sa z mŕtvych smrťou svet premohol a tým, čo súroval, život daroval. Kristus slávne sa z mŕtvych smrťou svet premohol a tým, čo súhromok nebo daroval. Kristus slávne sa z mŕtvych smrťou svet premohol a tým, čo súhromok nebo daroval. Požehnanie Pánovo nech je na vás s jeho milosťou a láskou teraz i vždycky i na veky vekov. Sláva Tebe, Kriste, Bože, naša nádej, sláva Tebe. Kristus slávne sa smrtví, smrťou sme premohol, a tým, čo zúroval, živo daroval. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Bože. Kristus, náš pravý Boh, ktorý na našu spásu prišiel medzi učeníkov cez zatvorené dvere, aby Tomáš uveril na prosby svojej prečistej matky, svätých slávnych a všechválnych apoštolov, nášho otca, svätého Jána Zlatoustého konštantinopolského arcibiskupa i všetkých svätých, nech sa nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Amen. Bratia a sestry, už trošku meškáme, ale slavením liturgie a už sa tešíme na vystúpenie nášho zboru, zboru teda našich kňazov, ktorých už tu vítam v chráme. Ale ešte, tak ako mi otec Janko povedal, ešte teraz nasleduje jedna modlitba, ktorú sa tu
každý deň modlíte. Ale ešte pred touto modlitbou chcem vám aj v mene svojom, v mene nás všetkých tu na Dlhom a v celej farnosti teda a na okolici aj všetkým tým, ktorí nás sledujete cez média a viem, že kňazi sa modlíme za otca Patrika, vy všetci sa modlíte za otca Patrika, za jeho rodinu. Chcem všetkým poďakovať za tieto modlitby a to je práve to, aby sme sa posilňovali navzájom s dôverou vždy v každej chvíli v Božiu lásku. A tebe, otec Patrik, tebe vyprosujeme hojné Božie požehnanie, veľa pokoja, veľa Kristovho svetla, aby si v každej situácii, aj v bolestiach, v utrpení vnímal, že on, Ježiš Kristus, je víťaz nad smrťou, nad všetkým tým ťažkým. On je ten, ktorý dáva svetlo a rozháňa tmu. Hristos voskrese. Najskavejšia vládkyňa a matka, v tomto milostivom roku prichádzame k tebe, aby sme sa sklonili pred tebou a s úprimným srdcom ti prejavili našu vďaku a oddanosť. Ty si nová Eva, ktorá svojou pokorou odstránila kliatbu starej Evy. Daj nám silu zdať sa všetkého, čo nám škodí a túžiť po tom, čo nás poznáša. Na ktorom spočinula večná múdrosť Otca, jednorodený Syn, ktorý si v plnosti času vzal z teba telo a prebýval medzi nami. Ukazuj nám cestu k nemu, aby sme sa i my vzmáhali v múdrosti a volili si, čo je správne. Ty si najznešenejšia čaša, ktorá nosí v sebe pravý chlieb života. Posilňuj našu túžbu po ňom, aby sme sa ním sýtili po všetky dni nášho života. Ty si panenská zem, ktorá zrodila svetu najznešenejší plod nášho vykupiteľa. Uč nás vždy, aby sme nezostarli duchom, ale nech s novým zápalom prinášame plody cnosti a ovocie dobrých skutkov. Ty si náš dom, ktorý nás chráni pred mrazom pokušení, búrkou vášni a párovou hriechu. Tvoj pás je nám hradbou a tvoj omofor rozprestretý nad Božím ľudom je nám bezpečnou strechou. Poskytuješ nám bezpečný domov, lebo kde je matka, tam je dobre, tam je pokoj, tam je radosť i bezpečie. Buď vždy s nami a chráň nás, aby sme ti vždy s vierou volali. Ty si naša hradba, ty si prístav náš, ty si vítaná orodovnica u Boha. Jemu nech je večná sláva a chvála Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Udel, Pane, svojmu služobníkovi, otcovi Patrikovi, mnoho rokov. Kristus slávne vstal mŕtvy, smrťou smrť premohol, a tým, čo zrobil, život daroval. Kristus slávne vstal mŕtvy, smrťou smrť premohol, a tým, čo zrobil, život daroval. Kristus slávne vstal z mŕtvych, smrťou smrť premohol, a tým, čo zrobil, život daroval. Mám ešte jednu milú povinnosť. V dnešný deň tu na našom chráme prišli ostatky svätej Ríty oficiálne. Oni budú vystavené tu pri ikone Bohorodičky, zatiaľ sú na bočnom prestole. Vzadu v chráme sú obrázky aj s modlitbou.
Chceme poprosiť, nech sa páči, môžete si zobrať, ale zoberte si po jednom obrázku. Dobre, každý, kto fyzicky príde, môže získať teda plnomocné odpustky v tomto jubilejnom, teda storočnici chrámu a aj teda spojené milosti s modlitbou aj k tejto svetici. Kristus voskrese. Raz, dva. Kristus voskrese. Tak dovolte, aby sme sa predstavili. Sme kňazský zbor svätého Jakuba. Aby sme neboli len nejakí kňazi, prišli zaspievať, tak sa predstavíme, dobre? Tak dirigovať nás bude otec Daniel Porubec, odborný asistent na našej grécko-katolíckej teologickej fakulte v Prešove. Vedľa je otec Peter Halgaš, správca farnosti Kamienka. To viete, kde je? No, dobre, dobre. Potom sa opýtam na svoju farnosť, či viete. Vedľa je otec Peter Jakub, Sigurd, Centrum pre rodinu, riaditeľ a protoprezbiter, dekan špeciálneho dekanátu. Takže aj dekanátu máme, si nemyslíte, že sme také bečka nejaké. Ja sa volám otec Marcel Gece, ja som správca farnosti v Lastovciach. To viete, kde je? Lastovce, neviete, kde je? To moji veriaci dúfam, že nepozerajú. Vedľa za mnou je otec Patrik Maliarčík, správca farnosti Jusková Voľa a takisto duchovný správca grécko-katolického mládežnického centra. Vedľa je otec Martin Pavúk, ten má najdlhší titul, tak si musím dať pozor. Duchovný správca strednej odbornej školy služieb a priemyslu svätého Jozafata v Trebišove. Dobre. Otec Rasislav Baka je prešovský dekan, protoprezbiter, takže už druhý dekan. Vedľa je otec Pavol Chanát, správca farnosti Banské. To viete, kde je? Skoro domáci. A
otec Martin Mekel, riaditeľ grécko-katolíckej rómskej misie na Sigurde. No my sme sa predstavili, no a teraz vy idete. Takže vy ste po slovensky čo, dlhoklčovčania, či čo ste, ako to je? Dlhé Klčov, no a dobre, ale obyvateľ Dlhého Klčova, ako sa povie? Jaký? Ja. No nie, tak si pozrite v slovníku, že ako to je. Ale hovoríte, že Klčaky, nie? Kolčaky? Kolčaky? Dobre. A ešte tu niekto iný, okrem tých z Dlhého Klčova? Je tu niekto ešte z nejakej dedinky z mesta? Belža. Ďalej. Poprad, ďalej. Zamutov, ďalej. Michaľany. Dobre, ďalej. Košice. Humenné. Sečovská Polianka. Celý východ tu je, hej, počúvam. Dobre, tak my sme dnes prišli, aby sme vám zvestovali radosť skrieseného Krista týmto veľkonočným koncertom, aj keď už na začiatku ste asi trošku unavení, ale obetujeme to. No dnes pridávame ďalší úmysel povzbudiť, potešiť, podporiť nášho priateľa miestneho grécko-katolického kňaza, otca Patrika, jeho manželku, jeho deti. No a keďže tento koncert má aj prívlastok benefičný, tak je spojený aj s finančnou podporou pre túto rodinu, o ktorú vás prosíme a zároveň za ňu ďakujeme. V tejto prvej časti zaspívame piesne Kristus stal z mŕtvych v gréčtine. Prvá pieseň po grécky Kristus slávne stal z mŕtvych bude taká radostná. A druhá pieseň, hoci má úplne tie isté slová tropáru vzkriesenia, bude taká iná. Duchovnejšia, mystickejšia, tajomnejšia. No asi presne tak, ako to vyjadruje to tajomstvo Kristovho vzkriesenia. Na jednej strane radosné, ale aj plné tajomstva. A treťou piesňou v tomto bloku bude Tebe pojem od autora Rachmaninova. Na to
Svätý Efrem Sýrsky hovorí o tom, že Boh hľadá stvoreného človeka a stále sa pýta: Adam, Adam, kde si? Boh stále zostupuje do dejín ľudstva, do dejín človeka a hľadá Adama. Adam, Adam, kde si? A zrazu Adam odpovedá: Ja som sa skryl pred tvojou tvárou až tam do údolia smrti, tieňou, kde ty prísť nemôžeš. A Kristus, Boží syn, odpovedá: Ja ťa nájdem aj tam. A zostupuje do pekiel, podáva Adamovi ruku. A toto dojemné stretnutie prvého Adama, telesného Adama, a toho druhého Adama, duchovného Adama, stretajú sa a vzniká život. A to je tá najkrajšia, najslávnejšia ikona vzkriesenia, ktorú máte aj vy k úcte, vyloženú, ozdobenú tu vo vašom chráme. Stretávajú sa a vzniká život. A Eva stojí na boku a vraví: Ja som bola stvorená ako matka živých a ja som rodila len pre smrť. Rodila som mŕtvych. Odo dnes začínam byť znova matkou živých. To je tá slávna vzkriesenia ikona Soše Divo Ad. Otec Patrik, dúfam, že funguje prenos a že nás vidíš. My muži si nepotrebujeme veľakrát potvrdzovať svoje priateľstvo, utvrdzovať priateľstvo návštevami, telefonátmi. Ty si v našich životoch. Si súčasť našich životov. Ako aj my sme súčasťou tvojho života. Nie je to iba takto, že nejakú etapu sme prežili spolu v seminári a každý sme sa rozlišili svojou cestou. Sme v iných dekanátoch, prakticky sa nestretávame. A že niečo pospomíname na minulosť, na seminár. Nie je to tak. Sme radi, že ťa azda dnes potešíme, že ťa azda povzbudíme Božím slovom a možno aj pomôžeme. Keď odtiaľto odídeme, môže niekomu napadnúť, že dobre, že aktuálne my v našej rodine neriešime takúto ťažkú životnú situáciu. Možno sa necháme pohltiť povinnosťami, prácou, riešením problémov, ale otec Patrik, navždy si súčasťou našich životov. Tak ako človek sám, hoci aký by bol dobrý spevák, dokáže zaspievať vždy len jeden tón. Nedokáže zaspievať súzvuk tónov, akord, ako spievame v zbore. Takisto aj my, otcovia duchovní, bratia a sestry, spolupracujme. Spolupracujme. Aby zaznel pred Pánom ten súzvuk nášho radostného spevu Hristos voskrese. Nedokážeme to sami v cirkvi. Potrebujeme zladiť hlasy, súzvuk. A tento súzvuk, akord je oveľa plnší, oveľa krajší ako iba jeden tón. V tejto časti zaspívame piesne. Se ženich. Hľa, ženich prichádza o polnoci. Blažený sluha, ktorého nájde bdieť. Nehodný je však, koho nájde lenivého. Dávaj pozor, moja duša, aby si neoťažila spánkom a nebola vydaná smrti a ostala vytvorená z kráľovstva, ale spriam sa a volaj. Svätý, svätý, svätý si Bože, skrze Bohorodičku zmiluj sa nad nami. To bude prvá pieseň sežených. Druhá je Uctievajte Pána, pieseň Polielej inšpirované Žalmom 134 a Anhel vopiaše, aniel zvestoval požehnanej.
Kňazi sa modlíme počas liturgii tiché modlitby a z veľa modlitieb
ľudia počujú len ten vozhlas. To také nahlas povedané a potom ľudia odpovedajú amen. A jedna z takýchto krásnych modlitieb je modlitba na liturgii svätého Bazila Veľkého. A jednu časť tejto modlitby vám prečítam, respektíve môžem sa ju pomodliť a vy so mnou. My nehodní prosíme ťa za všetkých, čo potrebujú tvoju pomoc a milosrdenstvo. Za tých, čo nás milujú, aj za tých, čo nás nenávidia. I za tých, čo nás nehodných prosili o modlitby. Spomeň si na všetkých ľudí, Pane Bože náš, vylej na nich svoju veľkú milosť a všetkým daj, čo potrebujú na spásu. A na tých, na ktorých sme si my nespomenuli z nevedomosti, zabudnutia alebo pre množstvo mien, ty sám pamätaj, Bože, lebo ty každého poznáš podľa veku a mena od lona jeho matky. Veď ty, Pane, si pomoc bezradných, nádej zúfajúcich, záchranca búrkou zmietaných, plaviacich sa prístav i lekár chorých. Buď všetko pre všetkých, vidíš každého, poznáš jeho prosby, kde býva i jeho želania. V tejto modlitbe sa modlíme a na tých, na ktorých sme si my nespomenuli z nevedomosti, zabudnutia alebo pre množstvo mien. Skúsme si spomenúť, koľko ľudí sa nám v živote vyžalovalo. Koľko ľudí potrebovali od nás pomoc a tak sa nám zverili so svojim trápením. Alebo možno pomoc nepotrebovali, len potrebovali vypočuť. Koľkokrát sme sa stretli s trápením, bolesťou, nepochopením. Koľkokrát nám na niečom záležalo, chceli sme to urobiť precízne a tí druhí iba mávli neochotne rukou a dávali prioritu nepodstatným veciam. Koľko tragédií sme si prečítali v novinách a možno sme si povedali, chvála Bohu, že to nie moje deti tam na tom spíši boli pred tým autobusom. Ľudia, ich životné príbehy, bolesti sa nás veľakrát dotknú iba na okamih. A potom ideme ďalej. Možno je to taká nejaká nevedomá psychohygiena. Nedať na seba doľahnuť problémy, úzkosti druhých ľudí, aby som mohol fungovať. Máme také nejaké obranné mechanizmy, drsný humor, čierny humor, cynizmus, sarkazmus, aby sme boli akože nad vecou a nenechali sa pohltiť problémami iných ľudí. Počúvame často o vyhorení práve v tých pomáhajúcich profesiách. Učíme takýchto ľudí, aby sme si nechali profesionálny odstup. Aby si si nebral prácu domov, nechaj si profesionálny odstup. Lenže neznie nám takýto postoj, odstup od ľudí, to naše také prihovorenie sa druhému, prepáčte, že vás otravujem. Nie? Zaklopem, prepáčte, hej, že telefon, prepáčte, že vás otravujem. Starám sa len o seba. Neznie nám takýto postoj, odstup od ľudí, ako Kainova odpoveď po zavraždení svojho brata Ábela. A Pán povedal Kainovi, kde je tvoj brat Ábel? On však odpovedal, neviem, či som ja strážcom svojho brata. Čo mňa do toho? Každý máme svoje trápenia. Či som ja strážcom svojho brata? A Boh hovorí Kainovi, čo si to urobil? Hlas krvi tvojho brata hlasno volá ku mne zo zeme. Máme za seba, drahý brat a sestra, spolu zodpovednosť. Čo hovorí svätý Pavol z vnuknutia svätého ducha? Milujte sa navzájom bratskou láskou, predbíhajte sa vzájomne v úctivosti, horlivosti neochabujte, buďte vrúcného ducha, slúžte Pánovi.
V nádeji sa radujte, v súžení buďte trpezliví, v modlitbe vytrvalí. Majte účasť na potrebách svätých, buďte pohostinní. Žehnajte tých, čo vás prenasledujú, žehnajte a nepreklínajte. Radujte sa s radujúcimi, plačte s plačúcimi. Navzájom rovnako zmýšľajte a nezmýšľajte vysoko, ale prikláňajte sa k nízkym. Nebuďte múdri sami pre seba. Nikomu sa neodplácajte zlým za zlé. Usilujte sa robiť dobré pred všetkými ľuďmi. Ak je to možné a závisí to od vás, žite v pokoji so všetkými ľuďmi. My sa môžeme modliť s kňazom tú tichú modlitbu. Ty sám pamätaj, Bože, lebo ty každého poznáš podľa veku a mena od lona jeho matky. Plačte s plačúcimi, radujte sa s radujúcimi. Ale Ježiš toto všetko nechal na seba doľahnuť. Prišiel na neho strach a úzkosť, tak, že sa až krvou potil. Lenže Ježiš je ten, ktorý to dotiahne ďalej. On je ten, ktorý ponúka život. Má moc. Ježiš nie len bútľavou vrbou, že mám sa komu vyžalovať, mám ak to počúvať, som pre niekoho meno, som pre niekoho osoba. Ježiš nie je len jeden z tých empatických ľudí, z tých empatických osôb, ktoré chodia po svete, ale on má moc. On je cesta, pravda a život. Ježiš je život. Keď sa matky Terezy tak trošičku ironicky pýtali, ale matka Tereza, čo chcete, všetkých ľudí ošetriť v Indii a všetkých ľudí ošetriť alebo napojiť, alebo nakrmiť v Indii, alebo v Kalkate? Ona hovorí, no nie. Ale toho tu konkrétne, čo mám, toho chcem nakrmiť, toho chcem povzbudiť. Neberme ľudí ako čísla. Lebo ty, Pane, poznáš každého podľa veku a mena od lona jeho matky. Milí veriaci, neberte nás kňazov ako funkcie. Tu je farár, ten mladý kaplán, tu je synkel, protosynkel. Hej. Neberte nás ako funkcie. Prečo sme sa my na začiatku predstavili kňazi? Lebo nie sme anonymná masa. Nie sme nejaký, že zbor, že to je... Že to, áno, nie. Každý máme svoje meno, svoj osud. A tento dobročinný koncert nie je pre grécko-katolického kňaza s manželkou a piatimi deťmi. My urobíme takúto skratku. My sme naučení na čísla. To koľko má rokov? Koľko má deti? Čísla. Neberme ako čísla. Máme svoje meno. Boh nás pozná po mene. Je to otec Patrik, mamka Monika, synovia Emanuel Michael a Benjamin a Ján a céry Anastázia Mária, Sofia Mária a Elizabeth Mária. A to nie sú nejaké pôsobiska, kde otec Patrik sa vyskytol na svojej životnej púti ako syn kňaza, ale potom ako kňaz. To nie sú nejaké pôsobiska, že Nižný Žipo, alebo Hlivište, alebo Košice, niečo si prežil v Trenčíne, v Prešove, v Poprade, Humennom, Červenej vode, Dlhom Klčove. Jeho ocko, jeho mámka, súrodenci. To nie je nejaký intravilán, že tam pôsobím, tak tam bol farár, alebo tam bol syn kňaza. To nie sú názvy miest a obcí. Sú to ľudia. Sú to komunity kresťanov, ktorí sú hriešní, ale ktorí tú ponuku od Krista na večný život prijali. Nemám okuliare na diaľku, Monika. Tu si, hej, dobré. Tak, Monika, aj tebe sa chcem prihovoriť. Keď som bol zaopatrovať svojho uja a bola tam moja teta, pri jeho posteli stála jeho moja teta a jeho manželka. Nie? A kňaz zobral takú tú knihu, kde sa vysluhujú sviatosti, kňaz mi pomôžu, ako sa volá? Trebník, nie? Tam sú sviatosti, nie? Trebník. No a tak človek príde, nie? A
otvorím ten trebník. No, milá Monika, na akej sviatosti som ho otvoril? Čo si myslíš? Presne tak, na manželstve. Hej, a otvoríš a pozeráš, nevesta stojí tam, ženich leží tu a tá asociácia, všetko ti prejde, hej, že celý ten život a toto všetko, ale predsa pri ňom stojí. Predsa pri ňom stojí. Stáť pri sebe spolu. Monika, to je láska. Byť spriahnutý, ako sa v staroslovenčine povie manželstvo, súpruženstvo, spriahnutý. Byť spolu spriahnutý, to je láska. A prijímať aj cez kríž vzkriesenie, aj to je láska. Drahí bratia a sestry, máme za seba spolu zodpovednosť. Nehovorme tak, ako Kain, čo má do neho, či som ja strážcom svojho brata. Nehovorme takto. Spolupracujme. Držme sa navzájom. Povzbuďme sa. Nebuďme k sebe vlkovi, ako v tom latinskom príslovi. Buďme ľudia dobrosrdeční. A vy ste dnes prišli sem, lebo chcete ukázať svoje dobré srdce. Pán Boh nech vás v tomto vašom úmysle žehná. Teraz budeme spievať piesne Sviatý Bože, Vozľubľu ťa, milujem ťa, pane. To je obľúbená skladba otca Patrika, tak sme ju oprášili z minulého tisícročia. A Otče náš. Святый Боже, святый.
Oče nášu, viete, čo chýba? Odlukáva ho, ako tvoje carstvo i sila i sláva. Otec Patrik, musíš dokončiť. Ďakujem. Ježiš jej Marte, sestre Lazára, Ježiš jej povedal: Ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie. A nikto žije a verí vo mňa, neumrie na veky. Veríš tomu? Humanita, ľudskosť, charita, spolupatričnosť. To je krásne, ľudské. Ale bolo by to málo, keby Ježiš nevstal z mŕtvych. Bola by to tá márnosť nad márnosť. Keby Ježiš pomáhal, učil, uzdravoval a predsa ho nevinného zabili, no bol by jeden z tých svetových hrdinov. Bol by jeden z tých mnohých odsúdených, či už justičným omylom, alebo u neho skôr justičnou vraždou. Možno niekedy po rokoch sa urobí zasadanie súdu a vyriekne sa rehabilitácia, rehabilitačný výrok, že bol nevinný. Ale čo ďalej? Jeden z tých mnohých nevinne zabitých. Ale ani možno Milada Horáková, ktorá je v našich končinách dávaná najviac ako príklad justičnej vraždy, dokonca ani naši blahoslavení, naši biskupi a reholný kňaz, môžu byť príkladom pevnosti charakteru, že sa neohnú pred nepravdou, ale sú jedni z mnohých hrdinov. Videl som u teba, otec Patrik, skoro vždy, že na zápesti máš čotky, takú modlitbovú pomôcku na Ježišovu modlitbu. No a v tejto modlitbe, ja ťa mám tak zafixovaného, hej, ako taký obraz s tými čotkami, a v tejto modlitbe je povedané veľmi veľa. Páne Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Je tam zhrnutie tej Božej moci nado mnou a zhrnutie vlastnej také nejakej ľudskej nehodnosti. No a na čo by bolo to zhrnutie vlastnej ľudskej nehodnosti, ak by mi nebol po Božej amnestii, po Božej milosti sľúbený život? Bol by človek jeden z tých, čo odovzdávajú štafetu života a hinúci, či už obklopený blízkymi, rodinou, alebo niekde na popravisku, či vo vojnových zákopoch, alebo pri nejakej nešťastnej udalosti, autonehode. A tu je tá, drahí bratia a sestry, duchovní otcovia, tu je tá veľmi nenápadná veľkonočná odpoveď na pozdrav. Veľmi nenápadná. Vo istinu voskrese. Mám istotu vo istinu voskrese. Je to moje amen. Je to moje tak je. Verím, že Ježiš žije a ponúka mi život. Je to tým mojim pokladom, mojou istinou v banke, v tej Božej banke. Odpovedám, verím, Pane, v život. Verím, že žiješ a ponúkaš mi život. Odpovedám, ako tá Marta v Evanjeliu Jánovom na priamu otázku, veríš tomu? Odpovedá Marta, áno, Pane, ja som uverila, že ty si Mesiáš, Boží syn, ktorý mal prísť na svet. Vo istinu voskrese je tým amen. Vo istinu voskrese je tým verím vo vzkriesenie. Vo istinu voskrese je tým, že všetko dobré spojené s Kristom sa raz vzkriesením vráti. Vo istinu voskrese zaiste vstal z mŕtvych. Je to moja istota, je tým potvrdením mojej viery. Vo istinu voskrese je tým potvrdením mojej nádeje.
vo istinu voskrese je tým potvrdením mojej lásky a odovzdanosti k Bohu. A tak z toho obyčajného odzdravenia sa zrazu stane prejav obrovskej viery, nádeje a lásky. A tak možno, keď v tomto období budeme odpovedať na tento krásny pozdrav Hristos voskrese tým voistinu voskrese, uvedomme si, drahí bratia a sestry, že tam je vyznanie celej našej viery živého Krista. Že bez zmŕtvych stáleho Krista náš život nemá zmysel. A my túto vieru vo zmŕtvych stáleho Krista vyznávame. Hristos voskrese! V poslednom bloku piesní zaspívame piesne Heagni Parténe. Je to hymnus k presvätej Bohorodičke z hory Athos. Bohorodice divo od Rachmaninova a po tvoju milosť pribíhajem.
krátke oznamy a tretí prečítam, keďže otec Patrik počas koncertu poslal SMS-ku. Môžete asi si sadnúť, ale dlhé to nebude. Božie slovo hovorí, priateľ miluje v každom čase, súženie je z neho brat. Bratia, otcovia, vy aktéri tohto koncertu, ale aj všetci ostatní, nielen kňazi, ale aj bratia a sestry, ktorí ste prišli. Naozaj ďakujeme za to, že i cez vás sme mohli túto bratskosť zažiť aj v tento večer. Keďže to je benefičný koncert, tak naozaj podporiť môžete na dvoch miestach. Tam vzadu bude košík a tiež košík pri relikviách svätej Rity, tak ma tu napadlo, že domáci, ktorí sme, uctiť si relikvie môžeme hocikedy, keďže ona tu ostáva. Takže vy si môžete zobrať obrázok a prispieť. Hostia, ktorí majú ešte čas, sílu, odvahu, tak môžete si uctiť relikviu, obrázok zobrať stade a prispieť. Takisto sa dá prispieť cez QR kód, je to ale na nástenke, respektíve to treba si všimnúť. Určite je aj na stránke. To je jeden oznam. Druhý oznam. Prosím všetkých kňazov, manželky kňazov, pracovníkov logosu, hosti pani starostky, teda aj naši hosti, ale teda starostovia, starostky a iní hostia, aby prijali pozvanie na skromnú večeru do kultúrneho domu. My všetci ostatní, ktorí ste tu, hostia, tí, čo sú zďalej, tak naozaj do kultúrneho domu, tí, čo ste zblízka, tak hneď pred chrámom naše gazdinky napiekli koláče. Už aj po Veľkej noci, nebojte sa, že to ostalo z Veľkej noci, takže nepohrdnite týmto pohostením. No a tá tretia vec teda, naozaj prečítam to, čo prišlo mne. Počas toho koncertu ťažko písať niekomu aktuálne počas koncertu, ale ak to niekto zachytí, tak celý prenos funguje bez problémov a sledujem ho. Teším sa z tejto vašej obetavej služby a výberu skladieb. Takú pieseň z ženy hriadet v polnoči som si duchu spieval nieraz počas besenej noci. Ďakujeme za milosti, ktoré sme dostali skrze zmrtvý stalého. Nech táto podstata dejín spásy nám prináša nadľudskú silu a dôveru v utrpeniach. Žehnám všetkých aktérov TV Logos a všetkým, ktorí ste prišli, aj ktorí ste cez túto techniku sledovali, otec Patrik, Kristus voskrese.